Ja som Megametrix, ja vítam nového videjka a dneska tu budeme mať Mythia Project. Áno ľudia, po dlhej dobe tu budeme mať Mythia Project a ľudia, v dnešnom videjku vám ukážem moje tajné česky, jo. A budeme mať ešte aj veľký opening, takže toto je moja prvá tajná česka, tu mám nejaké to dobré vybavenie. A v druhej mám veľmi veľa klíčov, jo ľudia. Dneska ich budeme otvárať. Jo ľudia, mám 44 veľkých klíčov, to je neuveriteľné, jo. 5 epic klíčov a 5 rare klíčov, ľudia. To bude veľmi veľký opening, tak určite nezabudnite dať like, odber a zvonček a ideme sa tam portnúť. Ok, sme tam. A my teda ideme na vote klíče. Tu máme samozrejme epic, rare a my sme tí vote. Jo, mám ich 44, takže to bude veľmi dlhý opening, jo. Ľudia, teraz sa vám za chvíľku na obrazovke zjaví, čo môžem získať najlepšie z tých Vault Crate-ov. A ok, ľudia, už otvárame teda. No a máme... Poď niečo dobré, pus. Niečo dobré. 4 gastery, ok. To je celkom dobré, jo. Akože ja sa nemám na čo sťažovať. Ok, ľudia, akože môžem teraz otvoriť všetky kľúče naraz. Ne. Ne, ja som stlačil iba raz, no to je jedno. Máme, poď. Plus, chcel by to totem nesmrteľnosti, ľudia, akože ja chcem totem. 64 šípov, OK, ale to je veľmi dobré, to je veľmi dobré. To sa mi bude hodiť, jo. Tak ja skúsim otvoriť četky. Kaškám, tak to som zvedavý, jak to bude vyzerať. Uha, tak to mi dalo veľa coinov. 20 000 coinov. No počkať. Ja mám plný inventár, what? Ok, ľudia, tak to sme vyhrali celkom veľa cien. Ja už mám úplne plný inventár. Ja musím ísť do môjho domčeka, aby som si to tam všetko vrátil. Kamo, ja mám úplne plný inventár. Aha, tak už mám len 18 volt klíčov, jo. Tak pohoda, aspoň nebudeme otvárať pol hodinu, čo som veľmi rád. Jo, vyzerá, že máme veľa toho. Máme Shulker Shell. Máme 40 TNT, čo to je veľmi dobré. Máme Cake, máme veľa šípov. Ok, tak ja idem domov vrátiť si to do čestky a hneď som späť. Ok, dám si to aspoň do tejto čestky, ale potrebujem si ešte jednu vykraftiť, jo. Kam, kde to mám všetko dať? Ja mám totálne plný inventár. Ne, ja neviem nájsť svoju čestku, kam, ja som slepý. Je tá čestka? Ja som mal v české čestku, jo. Kamo, kde je tá čestka? Kde som ju dal? Haló, kamo, ona tu musí byť niekde, veď. Ja som ju tam niekde na 100% položil. A tu je, nice, mám ju, mám. Ok, ľudia, už som teda späť a... Ideme teda pokračovať v otváraní mojich krásnych klíčov. Ak budete chcieť, aby som natočal viac videí z Mythia Projectu, určite dajte like, odber a zvonček, kde je to zadarmo. No čo máme? Poď. Niečo dobré. No 10 TNTčok, jo, to sa bude hodiť. Keby som niekomu chcel odpáliť baráčik, ale nie, určite ja nikomu neodpálim baráčik. No veď uvidíte. No okej, okay. Teraz čo budeme mať, jo, pozrieť niečo dobré. Poď. Ten... Skewed, jo. Skewed, ja neviem, jak sa to vyslovuje, asi je to skewed. Jo, ja za chvíľku budem mať asi na helmu, nie? Skewed helmu, tak to by bolo celkom pekné. No, čo máme teraz? Poď niečo dobré. Poď. 64 šípov. Hej, čo ja mám robiť s tými šípami? Ja ich mám koľko? Asi 4 staky. Ja neviem, ja ich mám veľmi veľa, jo. No, poď niečo dobré. Niečo dobré by to chcelo. Poď niečo dobré. 16 stejkov. OK, ľudia, tak ja vám to trošku zrýchlim a dám sa nejakú pohodovú hudbu, aby ste nemuseli tu stať po hodinu. Ľudia, ja mám šek na 2000 eur, čo? Hej, ja mám šek na 2000 eur, čo to je? Nice, ja som vyhral šek, ejo. Ok, nice, získal som si peniažky šekom. Wow, chcelo by to viac. Chcelo by to viac zarobiť si šekom, jo. Nice, budem bohatý normálne, vyhrám všetky lotérie. Jo. Ale ok, pokračujeme. Okej, si lantern, to by sa celkom mohlo hodiť, jojo. To by som akože chcel. Možno si nejako ozdobím domček alebo niečo. A už mám len 7 klíčov, tak toto už rýchlo ubehlo, nie? U, tam bol ďalší šek. No, vote krmpač, to není to najlepšie, ale samozrejme ja mám lepšie, ale... Môžem si niečo urobiť, jo.
ľudia, máme lopatku. Jo, máme lopatku, to je to jediné, čo v živote chcem, lopatka. OK, ďalšie si len trm. OK, to je zatiaľ pohľad. Tak, bohužiaľ som niekde v polovici videa vypol mikrofón, ne. Aha, super. Cake. Mám koláč, krása. Mňam, mňam. Akože toto je veľmi pekný ľud a tú lopatku si určite teda postrieme, vyskúšam. 32 glowstone, okej. Okay. Poď, posledný. Daj mi to, čo chcem. A to je totém nesmrteľnosti. Pus, daj mi ho. Totém nesmrteľnosti. Prosím. Totém. Ďalšia lopata. Ja mám ďalšiu lopatu, to si robíš srandu. Ja mám dve lopaty. OK, tak toto by sme mali loot z loot čestiek, jo. Není toho málo. A už som mi plný inventár. Uha. Ja si asi musím dať niečo do backpacku. Ne, nemôžem, lebo ho mám plný. Uha, OK. Tak asi sa idem vyčistiť inventár. A hneď som späť. OK, ľudia, už som teda späť. Jo, samozrejme, moju lopatku tu mám po ruke. A ideme teda na rare klíče. Tu máte, čo môžem získať. A budú to určite veľmi dobré ceny. No ja len dúfam, že dostanem to najlepšie, čo môžem. Takže ideme. Prvý rare klíč. Poď niečo dobré. Poď niečo dobré, kamo. Plus, nemôžeš mi dať oné, niečo zlé, jo. Ja mám mythical klíč! Ježiš! Kokos! Jaké šťastie! OMG! What? Mythical klíč! Tak toto je neuveriteľné. Toto je neuveriteľné šťastie. Ak na tomto videu dáme 10 lajkov, alebo áno, ak na tomto videu dáme 15 lajkov, otvorím tento klíč v budúcom videu. Kam, ale to je také šťastie. To je asi to najlepšie, čo som mohol dostať, nie? Kaž, jo, to je to najlepšie, čo som mohol dostať. Kámo, ja mám také šťastie. Ja mám také šťastie. Haló. What? OK, tak ideme. Tak pokračujeme. Wow, čo, nemám potrebný klíč? Kámo, ale ja som taký laker. Som taký laker. To nie. To nemôže byť pravda. OK, vrátime sa do reality, jo. 8 enderperiel, OK. To je veľmi dobré. To sa mi bude určite hodiť, jo. Ukáž. Villager spawnek, jo, budeme mať villagera, ľudia. Budeme mať villagera. Jo. Nice, ale podľa toho, aký to bude. Asi z neho potom urobím kovár, alebo uvidíme, čo z neho spravíme. No, rare brnený. No, to není moc dobré, akože... To som úplne nechcel, jo, lebo samozrejme toto sa nedá porovnať. Zrejme moje je lepšie určite. Poď niečo dobré. Rare look, ale okej, to berem. To je dobré. Teraz ideme na epic klíče, jo. Epic klíče. To som veľmi zvedavý. Jo, teraz máte na obrazovke, čo z toho môžem získať. No, zase z toho môžem získať samozrejme mythical klíč, ale teraz by sa mi naozaj hodil. Sice neviem, čo je to tag klíč, ale... Bude to zjavne niečo dobré, jo. Nice, je tu Voku, ahoj Voku. OK, tak otvárame, epic klíč. Nice, mythical to je ten najlepší, ale OK. Totem, ja chcem totem, pos, totem. Dva epic klíče? OK, tak to by sme mali celkom v pluse, nie? OK, tak máme plus dva epic klíče, to znamená, že väčší opening, krása. Hej, kamo, keby som znova získal mythical klíč, to by som bol taký laker. Tri bloky emeraldu, tak to sa vôbec nehnevám. Sa vôbec nehnevám, to je veľmi dobré toto. Nice, ale samozrejme moju lopatku musíme otestovať. To musíme otestovať na 100%. Epic štít? Kámo, tak toto je veľmi dobré, kámo. Ja mám epický štít, hej, kam to si dávam na seba. Ľudia, vidíte, aký ja som krasavec. Epický štít. Jo, kamo, krása. Takže, ideme na ďalšiu epic čestku. Som rád, že mám taký dobrý štít. Vyzerá, že som si aj slušne zarobil. A čo tu máme? Enchanted Golden Apple, kamo, mám také šťastie. Enchantované zlaté jabka. Wow, tak toto je krása. Toto je veľmi krása, ľudia, nemôžem uveriť, že mám taký dobrý loot. Hej, už len dva klíče a to bude všetko, jo.
OK, nice, poď niečo dobré. Epic kalhoty, akože to bude veľmi pekné. To sa... Ľudia, posledné dva klíče, poď, chcelo by to niečo lucky. Chcelo by to ďalší mythical klíč. Jo, ľudia, ale zase taký lucky byť nemôžem, ale keby som bol, tak to by bola taká oné elegantné kokso. Teraz by som asi chcel toto mať Van Dying. Delfín? Ja budem mať delfína, ľudia. Čo je toto za život? Ja mám delfína, jo. OK, tak nemám zlé veci a poď. Finálny klíč. Ukáž sa. Prosím, totém nesmrteľnosti, totém nesmrteľnosti, prosím. Totém. Totém. Meč. OK, ale to vôbec není zlý meč. To vôbec není zlý meč. Počkaj, není to lepší meč, ako mám ja? 2 aspekt, 2 looting, 3 sharpness, 4. Hej, ale nie, není. Ale dobré, ľudia, máme veľmi pekný loot, ľudia. Toto sme získali, jo. Wow. Joba, ešte keď sa na to kúkneme, tak ideme do môjho baračiku samozrejme. Tu je ostatné, čo sme vyhrali, ľudia. Toho je tak strašne veľa. OK, ľudia, takže máme ešte aj tento krásny štít, takže ja dúfam, že sa vám videjko páčilo. Určite nezabudnite zanechať like, odber a zvonček a čaute.